Ja som bola vlastne jeho prvý zverenec a tak som vlastne naštartovala jeho trénerskú kariéru. Ja som ho potom oslovila, či by sme nemohli nadviazať spoluprácu, alebo či by bol ochotný ma trénovať, lebo som to videla ako dobrú možnosť sa niekam ešte posunúť. A myslím si, že ten krok, ktorý som vtedy spravila, bol pre tú dobu ten správny krok a že teraz to neľutujem, práve naopak, že som veľmi vďačná, že som túto príležitosť využila a že môžem spolupracovať s takým človekom, ako je Martin. Keď ma oslovila vlastne, keď chcela zmenu toho trénera, keď sme sa rozprávali, tak potom postupne času, keď sme to riešili a ja som si prechádzal spätne to, čo trénovala, alebo tie jej výsledky. A keď sme išli ďalej do tej spolupráce, tak som jej vysvetloval, že nie vždy hneď sa ukáže nejaký ten výsledok z tej zmeny. A celá tá športová príprava je určitý proces, ktorý niekto dosiahne výsledky ním rýchlejšie, niekto ním pomalšie a niekto možno vôbec, celkovo. Ale nesmie hneď pri prvom neúspechu akože prestať veriť tomu, čo chce dosiahnuť. Prebudovali sme toho veľa, no. Ukázalo sa to až tento rok, tá všetká práca, lebo už sme predsa len viacej vedeli, čo ako a tak samozrejme po tej fyzickej stránke je stále čo zlepšovať, takisto po technickej. Technika behu je jedna z tých vecí, ktoré musí mať ten biatlonista špičkové, aby mohol podávať tie najlepšie výkony. Nič iné neostávalo, len vytrvalo ďalej pracovať. A povedal som jej, že určite tie ďalšie roky môžu byť lepšie, ale neznamená, že keď budem lepší tento rok, tak budem ešte lepší druhý rok. A proste je to šport a či už prípadné zranenie do toho príde, alebo choroba, alebo hoci aké iné faktory, tak stále nesmie si prestať veriť a musí vlastne veriť tomu, čo chce dosiahnuť a s kým chce dosiahnuť. No a potom zrazu prišla informácia len taká, že možno budem štartovať na nejakom svetovom pohare. Som si povedala, že no dobre, tak ešte by som nebola až na to nejako pripravená, ale že dobre, beriem to, že bude to super skúsenosť. No a nakoniec mi povedali, že budem štartovať na jednom a že to nebude asi prvý a posledný túto sezónu. Tak to už som bola taká trošku, že obavy som z toho mala, že ako to bude, čo bude, rešpekt bol určite. Je to výzva, môžem len ukázať, čo vo mne je. Bol to začiatok sezóny, úplne začiatok sezóny. Náš cieľ bol ladený skôr na koniec sezóny, takže ja som z toho vôbec v strese nebol. No, viac menej sa na tom teraz tak usmievam, že ako to bolo v tom Ostersunde. Možno aj ma teraz. Išla som do niečoho nového a aj som to tam spoznávala, že ako to funguje na niečom takom veľkom, ako je svetový pohár. Bolo to také, ako by som povedala, že vytriezvenie a trošku som to tam nezvládla, to si priznávam a s mojím výkonom som nebola vôbec spokojná.
Boli to pre ňu nové miesta, veľa nových ľudí, veľa nových situácií, ktoré keď aj na ktorých veľa som ju upozornil, alebo som jej hovoril, môže to byť takto, toto sa deje, tak kým to človek nezažije jedenkrát, dvakrát, tak ťažko sa na to pripraví, aj keď len z rozprávania. Ja keď vidím, že je niečo reálne a že môžem to dokázať, tak si verím v tých momentoch a verím v to, čo mám natrénované. No ale že by som snívala o nejakých bodoch alebo top 30, tak to zase nie. Zase čakala som, že dobre, môžem byť v tej stíhačke, ale že by to boli body. Ja som sa tešila na tú stíhačku a myslím si, že tam mi to sadlo na to, ako som sa predtým necítila úplne super, že aj či už na rozjezde alebo rozcvičke paradoxne, tak ten pretek bol úplne o niečom inom. A keď som videla, že pretekám okolo bába typu Hanna Ebergová alebo tak, a že dobre, síce s niektorými stíham, ale niektoré mi vychádzajú, ale už som proste bola v tej spoločnosti takýchto svetových biatlonistiek, tak to bolo niečo super a to mi ešte viacej dodávalo energiu na tej trati a bol to fakt super pretek a myslím si, že je to pretek, na ktorý budem vždy spomínať, lebo to boli prakticky prvé body a 20 z 20 a áno, je to super pocit, keď si na to spomeniem. Už ma to menej mrzí, ako ma to mrzelo tesne po preteku. A neviem, možno s časom ma to nebude vôbec mrzieť, ale bol som rád, že tak bojovala do konca. Že videla tiež tú vidinu, že to môže tak skončiť, aj keď tie preteky sú často neprehľadné, lebo tí športovci sa na tom dresnom kole tam miešajú z tej 60-ky, takže nebola si úplne 100% nevedomá, či ide prvá alebo druhá. Takže možno ešte aj to trošku tak zavážilo. Tak myslím si, že ja som dosť súťaživý a taký vytrvalý typ človeka, čiže ja keď niečo vidím, alebo keď mi niekto povie, že to nedokážem, tak mňa to ešte viacej motivuje v to, že ja to proste dokážem a že raz budem vedieť tiež tak, ako ten druhý niečo robiť, alebo ešte lepšie. Nechala si to na úplne posledné preteky v sezóne, dá sa povedať, kde musela a chcela a dokázala. Bude to prvá sezóna, ako sa hovorí, že bez ohľadov. A no neviem, aké ona bude mať očakávania, ale približne viem, aké ja budem mať očakávania. Je to náročná sezóna, určite. Už idem do iného levelu, do inej ligy, by sa dalo povedať. Ale to zase tomu prinesie takéto už ten ozaj veľký biatlon a na to sa teším.